Hrajú pestrými farbami a pútajú pozornosť každého, kto ide okolo. Biodiverzitné lúky v areáli Slovenskej poľnohospodárskej univerzity vstúpili do svojej druhej sezóny. Nachádzame sa uprostred biodiverzitných lúk, ktoré vznikli v rámci projektu Biovčelín, ktorý sa skladá ako keby z dvoch častí. Tou prvou časťou je prvá časť sa zameriava na uplatnenie travino-bylinných spoločenstiev v sídle a druhá časť práve to naviazanie na faunu, čiže na opeľovače, najmä teda na včely, ktoré tu tiež budeme mať umiestnené. Nachádzame sa v druhej sezóne, zakladané boli minulý rok v marci. Momentálne teda vchádzame do druhej sezóny. Lúky sa vyvíjajú podľa očakávaní, čo nám teda praje nám aj klíma, čo sa týka zrážok, teplôt. Niektoré druhy samozrejme už vypadávajú, tie jednoročné, ktoré už splnili tú svoju funkciu. Vchádzame teda do druhej sezóny, kedy sa prejavujú najmä vytrvalé byliny. Tých je na lúkach hneď niekoľko, a to na ploche celkovo 1,5 hektára. Lúky sú rozdelené na 25 segmentov a celkovo je na nich vysiatých 18 lúčných zmesí. Kým sa dostali do dnešnej podoby, prešlo veľa času. Projekt beží od roku 2023 a práve už v roku 2023 prebiehala príprava plôch od intenzívnej kozby, aby sme oslabili pôvodné stanovišťa, až od orby, kultivácie toho priestoru, až teda po ten výsev, čo trvalo nejakého 3/4 roka, kým sme sa dostali do fázy, kedy sme mohli prísť na plochu a vysiať osivo. Trvalo približne 2,5 mesiaca, kým teda sa porast dostal už do tej nejakej predpokladanej výšky. V súčasnosti na ploche teda kvitne niekoľko bylín, niekoľko druhov. Tie najznámejšie sú určite margaréty, nevedze, ostrôžky alebo rebríčky. Lúky plnia hneď niekoľko funkcií. Tá estetická je len jednou z mnohých. Zakladali sme to z takých troch dôvodov. Prvý dôvod, ktorý sa možno prejaví až neskôr, tak bol samozrejme manažment, intenzívny manažment, ktorý tu doteraz prebiehal, tak sa ho snažíme samozrejme minimalizovať, keďže starostlivosť o takéto lúčne spoločenstva je iná ako o intenzívne kosený trávnik. Samozrejme veda a výskum, keďže sa nachádzame na univerzite, v univerzitnom areáli, čiže vôbec osvetová činnosť, či už teda pre študentov, pre realizátorov, projektantov, ale samozrejme aj výskum, keďže tu máme 25 segmentov, tak každý je nejak inak vysiatý, inou zmesou. A niekde budeme pozorovať vplyv kosenia, niekde budeme pozorovať vplyv výsevnej dávky na celkový porast a jeho teda vizuál. No a samozrejme aj tretí dôvod, a to je zvýšenie estetickej hodnoty, čo si myslím, že sa podarilo už v prvom roku. V neposlednom rade mikroklimatická funkcia, hygienická funkcia, ktoré tiež boli zvýšené. Biodiverzitné lúky môžu byť oživením zelene v mestách, ale aj kdekoľvek na záhradách. Pozornosť však treba venovať ich príprave pred výsevom. Starostlivosť je jednoduchšia ako pri klasických trávnikoch. Lúky nepotrebujú ani zavlažovanie. O lúčne spoločenstvá sa treba aj starať. Tým najdôležitejším krokom je práve kozba, ktorá tu bude prebiehať teda 2 až 3 krát ročne. Prvá kozba teda už bude onedlho, na prelome júna-júla. A druhá kozba niekedy na začiatku septembra. Všetko sa to odvíja samozrejme od klimatických podmienok a od niektorých druhov, ktoré podľa toho, kedy kvitnú alebo kedy budú odpýtať, tak vtedy tam pôjdeme s tým zásahom.